vystrel! Dobre, Alex, nevadí, lepšia strela. Poď, Adam. Dobre spratovanie! Alex, ak mu to posunie! Poď, posúvaj. Dobre, dobrá opta. Dobre. Chceš ísť alebo nechceš ísť? Poď, Miša, poď! Poďte, dávaj! Poď, David! Poď! Ukáž sa mu voliť! Dobre. Hore hlava! Posuň, Erik, posuň! Výborne, Erik! Poď! Alex! Poď, jeden, bavíš! Od neho, Boro! Poď, jeden, poď! Erik, zaber! Poď ešte, Erik, poď! Poď, Erik, poď! Boris, tu chýbaš! Poď, Boris, Na čo ideš na stred? Naraz si s ním! Ari, lepšie spracovanie! Tam stoj, buď na tej strane! Erž od neho! Samo! Borďo, Borisko. naraz si a vypýtaj si loptu naspäť na ražačkou. Borisko, tu hra na tejto strane, na čo ideš tam k lopte? Erik, pohybom, Erik, pohybom! Na zem, Gabo! Na zem si udaj! Buď utoč! Náražačka! Ešte! Mari skôr! A sústreď sa na to! Dorážky! Brankára, Jurko, brankára! Erik, zadná ty, Jerry! No! Vykopol sa z brány, Erik. Nevadí. Pracuj jeden, poď, pracuj! Od teba! Dobre, od teba, poďte! Mari, Poď! tam si! Znižko! Alex, hore! Mario, hraj ľavú zálohu! Roman! Posuň mu ju! Poď! Priraj! Dobre, Goran, dobre, ale tu máš hráča voľného! Nepadne! To je ono. Polgori! Poď, Alex, poď! Poď tam, Alex! Poď, Alex! Goran tvoj! Goran! Poď! Dávaj! Mario, posúvaj! Mario! Tu máš Jurka voľného! Ale tak nahore daj hlavu, nie? Hore hlavu! Pekne. To je veľa, Mario! No, Gori, zastav si! Vystrel už jeden! Gori, posun si na vystrel! Pod opty! Mario! Výborne. Roman, poď! Pekne. Poď, Goran! Chod, Gori, po ňom. Nakaj, poď, Filip! Nakaj. Poď naživ. Naraz si! Nechoď cez troch. Máriom. Poď mu k čiare, Goran!
Hneď prvá, poď, zober to. Posúvaj! Boris, ak si zakryť! Boris, Rýchlejšie! za hráčom si, Boris. To je Borisko. To je odkopnutá lopta. Brankár, há! Boris, poď už na kraj, Boris, poď. Miško! Odbehni to do neho! Pôjde. Boris, to sa odstúpiť do lopty, tretia za sebou. Boris, ak si stráciš loptu. Boris, strácuj si ju. Poďme, pomôž mu, Mario. Dobrá lopta, dobrá, nevadí, dobre bolo. Krásne, krásne. Voderík! Výborne! A nedaj! Boris, schovaný si za hráčov. Dobrá akcia! Roh. Lejko, výborne. Leo! Láčov! Nie tam, naprednú! Erik, poď. Poďte niekto pred brankára! Proti! Strela. Proti. Od seba, výstrel! Erik, poď. Poď dozadu, poď. Výborne, Domčo, perfektne. Od seba, posúvaj! Dobrá lopta! Poď seba! Výborne, poď. Na romu. Borisko! Boris, príraž, málo dávať do prázdnej. Dobre! Posúvaj! Od seba! Adam sem daj, dobre. Erik, hore hlava! Neboj sa, Mari! Sám si, Leo, sám si! Goran, pýtaj si. Od seba! Roman, bližšej! Že neskoro to je! Naraz mu! Výborne. Ježišmaria! Výborne, to je ono. To je! Borisko! Výborne! Poď sem! Aj predtým si Domčo, mohol! po dole! Chlapci, jak vás vyšachovali? Goran! Čo? Do lopty, poď. Výborne, krásne, Jurko. Poď ešte! Bravo, na tebu, Kler! Poď! Dobre, od seba hráčov! Sebe! Behaj za nohe! Mario, ostan predutý, Mario! To je ono! Ľubko, makaj naspäť, makaj! Desi, Naraz mu, naraz. Boris. Borisko, však mu zraz späť! Posúvaj! Odbehni! Dobrá lopta, poď! Poď, Mari! Otáčaj, Mario, otáčaj! Krásne. Poď, Boris, sám, poď. Dobre, Boris, dobrá lopta, dobre! Dobrá akcia! Poď do lopty, Goran. Výborné! Jurko, super. Teraz sa postav sa troška, poď! Jurko, môžeme ísť vyššie! Matama, poď! Ja chcem to ísť dolu. Matama, poď! Pýtaj si, baby, poď! Poď, Benny, poď! Poď, hovorte sám si! Poď, Aleš! Posuň si! Tak, to je ono, poď. Posúvaj, Jurko, posúvaj! Jurko, nestrelu, príhrávku. Poď, ale behaj za mnou! Jurko! Boris, hore poď! Pozeraj, tam ide Erik, pozri sa! Poď! A k bráne!
Erik, hraj! Samotná! Boris po dole! Mario, napíš Gabo! Už! Dobre. Ešte pôjdeme Mario, keď si tam sám, načkaj z prvej. Goran, ale máte dozadu! Erik, poď! Mario! Mario, to vyššie! Na čo chceš do útoku? A dočeli už to niekto! Sama! Musí samo. Poď samo, poď. Mario, trčí! Poď samo. Poď, Gori! Ja som priamo zalohati. Poď ešte, daj dole. Áno! Erik, ty to náľavu zalo! Počkaj, ne, Gori v obrane. Leo, ty si obranca! Leo, hraj pravú obranu. Kopni to, Goran. Posúvaj si! Poď sem, Gori! Gori, sa už beží! Posuň im to! Dajú späť. Dobrá, Gori. Nevadí. Poď sám, zakry! Ale poď sme zalo! Daj, Lončo! Od neho! Naraste si to s Erikom. Poď do lopty. Poď tam moment. Zober si účanku a poď očari. Poď, Ale naspäť záloha! nevadí. Seriu. Erik, poď. Nevadí, Oliver, Poď nevadí. tam, ne, záloha! Práca! Mari! Pretaď sa tam! Posuň! Na pravej strane. Od neho bež! Posunie! Goran! Komu? Poď, vybojuj. Vybojuj. To je ono, vidíš? Boris. Výborná, dobrá. Zataď sa! Dobre, spracuj rýchlo! Nahrávajte si. Gori. Dobre bolo. Mario, lepšie spracovanie. Hráčov nemáš. Mario, si útočník. Mario, útočník si, Boris je záloha. Boris, ale behaj! Poď mu. Naraz. Naraste si to. Aj. Poď, ale záloha späť! Poď! Proti lopte! Poď od neho, Boris! Nechod k nemu! Gori, vedím pomôcť! Goran, poď. Mario! Poď! Však ale nebol pri ňom. Nemusel strieľať. Poď, ešte. Dobre. To je ono. No. Chlapci. Chlapci, to musia byť góly, to je tretí gól za sebou, čo na prázdnu bránu je. Dobrá akcia, nevadí. Poď vyššie, Boris. Vykopáva góly! Poď. Zamakaj. Jurko, Adam ide. Gori, chceš ísť dole? Pýtaj sa dole, Goran.